Moon vydal docela zajímavý video, to vypadá. Pravda o Instagram účtoch, které odhaluju youtuberov, ty vole, jsem zvědavý, no dej mi to sem, dej mi ten kontentík. Tvé Instagram účty. Keď ste sa niekedy dostali do hĺbších časti Instagramu, narazili ste na Instagramové účty, ktoré vám naznačovali super ponuku. Chceš tiež fotku gamera? Stačí splniť jednoduché podmienky. Ano, prosím, random Instagram účte, dej mi tú fotku gamera, pretože tej definitívne máš, ale prosím. Sleduj nás, sleduj tých, ktorých ja sledujem a napíš nám do správy gamer. Ale počkaj, gamer predsa nie je odhalený. Gamer je práve že osoba, ktorá si neuveriteľným spôsobom chráni svoje súkromie. Ako je možné, že táto stránka má fotku gamera? Plot twist, spoiler, nemá. Chodom, túto stránku sleduje 5000 ľudí. Ako je možné, že táto stránka furt existuje? To asi nie je scam, nie? Keby ľudia zistili, že to gamer nie je, asi by túto stránku nahlasili a zrušili by ju. Tuto začína byť veľmi zaujímavé, pretože táto stránka nie je jediná, ktorá ponúka odhalenú fotku nejakého neodhaleného youtubera. Mystery Box odhalení. Boys, no tak tady já končím. No tak tady já absolutně končím. Mystery Box odhalení, to ti doslova... To si, kámo, nevymyslíš. To si fakt nevymyslíš, jak ty lidi jsou zoufalí pro špetku pozornosti. To je neuvěřitelný, ale. To je fakt stránky, neuvěřitelný. Existují stránky, kde odhalují Siri a Kario. Holky youtuberů. Adresy youtuberů. Některé z těchto instagramových stránok dokonce ukazují aj screenshot, ako jim... Hned tuto stránku odstraň, nechci, aby lidé viděli moji identitu. Ne, emoji s vyplazeným jazykem, no jistě. Daný youtuber napísal, aby svoj účet zrušili, protože nechce, aby jeho fanoušikovia věděli, že jak on vyzerá. A týpek mu na to odpoví iba, ne. A gamer si to iba zobrazil. Je toto real? Je toto fake? O čo tu vlastne ide? Keby som reálne splnil všetky podmienky, ktoré napísali do svojho bia, dostal by som fotku gamera? Gamera totiž poznám na život, že to viem posúdiť. Aká fotka by sa mi dostala pod ruky? V dnešnom videu si to ideme ukázať. Každý používateľ internetu by mal byť v bezpečí a preto vám predstavujem NordVPN, ktorý je taktiež aj sponzorom tohto videa. No, potenciálne... OK, respektuji to, že Moon bude mít nějaký pořádný back, ale toto s dovolením skipnu. Tím máte dole v popise a ještě raz ďakujem NordVPN za sponzorování tohto videa. OK, všetko to začalo tým... Ale by the way, NordVPN, jo, kdybyste chtěli, tak e-mail mám pod streamem, jo. ...že jsem musel kontaktovat jednu z mojich fanušičiek, aby napísala týmto stránkam. Pretože keby som týmto stránkam napísal ja cez môj oficiálny profil, tak by som mnou začali vyjednávať spolupráce a rozhodne by to nemalo rovnaký efekt, ako keby im napísal nejaký fanúšik alebo nejaký človek, že čo má pár, možno stoviek followerov. Fanúšička, s ktorou som spolupracoval, mi potom následne poslala screenshot, že kontaktovala asi 30 stránok, ktoré takto v úvod... Jebe, kámo. To je vtipné, jak ty stránky po vás jsou už většinou ty stejné podmínky a ty vole vypadají skoro tutožně. V zoukách odhaľujú youtuberov a splnila všetkých podmienky a zakončila to tým, že im napísala hotovo, alebo gamer, alebo čokoľvek, že čo tie stránky žiadali od tých ľudí. Čo ma ale trochu zaujalo je, že 90% týchto stránok dokonca ani neodpísalo. Neodpísalo moje fanúšička na správu. Splnila všetky podmienky a tá Instagramová stránka nič. Čo je už len prvý náznak toho, že tieto Instagramové profily sú neaktívne a boli používané, ja neviem, naposledy pred rokom alebo pred dvoma rokmi. A už len z toho môžeme zistiť, že tieto stránky nezažili úspech. Ľudia tomu neverili, ľudia toho nevyužívali, takže majitelia sa týchto podvodných účtov vzdali. Je tu ale stále pár výnimok a to sú Instagramové účty, ktoré odpísali. Jeden z najznámejších Instagramových účtov, ktorý má údajne odhaliť gamera s 5000 followermi, odpísal. Má fanúšička splnila všetky podmienky, dala follow všetkým ľuďom, čo sleduje tá stránka a napísala hotovo. A type, ktorý vlastní tento účet, ktorý má údajne gamera odhaliť... Nikdy nevěřte nikomu, kdo používá tenhle emoji, ty vole. Opička, která se přikrývá obličej, ty vole. Napísal, že OK, ale ještě daj lajky na fotky týchto účtov a daj im follow. Čo už ale trochu podozrivé, protože všetky podmienky už moja fanušička splnila a teraz jej tento účet ide da... Kuba Destra, a jo, on to vlastně používá Jakub. No, never mind, to jedno. A ďalšie a ďalšie. Tak jo, fanušička to splnila, údajne im dala lajky na všetky tie fotky a dala im aj follow a napísala hotovo. Znova. A ešte v ten večer jej ten typek napísal, že omlouvame sa, že sme neodepsali dříve, ale Instagram nám zablokoval správy. Úplne poslední podmínkou, než ti zasleme foto, zažen tomuto účtu 3 followy
tí, čo mu dajú follow, označ sem. A to je to celkom zaujímavé, pretože tu, namiesto toho, aby moja fanúšička vážne zohnala legitimitných followerov pre tento účet, tak moja fanúšička... Tak moje nabotovala, let's go! Tak išla na ten účet a vybrala troch followerov, ktorí už sledujú tento účet. No jo, nebo to je taky možnosť. Jako ty vole, ono väčšinou lidi, co provozujú tenhle profil, si myslí, že ty lidi sú fakt úplne jako vypatlaní, ty vole, což jako väčšina z nich bohužel je. A poslala tie účty typkovi a napísala hotovo. Na ďalší deň odpísal: ešte dva muse ženi když tak, pak hned pošleme foto. Omlávame sa za natahovanie podmínek, ale pak hned pošleme foto, takže zežeň tomuto účtu ešte ďalší dva účty, co mu dají follow a označ, že sem prosím. Už teraz to vyzerá ako na nekonečné zjednávanie, že koľko ešte followerov má fanušička priniesť tomuto účtu. Ale okej, okay, fanušička urobila to isté. Išla na ten účet, pozrela si followerov a vybrala si tam sledovateľov, ktorí už boli zaregistrovaní ako followery na tom účte a poslala mu to do chatu. Sranda je, že aj po tak dlhom naťahovaní ten účet stále vyžadoval od mojej fanúšky. Omlouvám se, že jsem neodpověděl dříve, než ti sežeň tři followy, ty co moji dají, ok, dej ještě likes na fotky. Šičky, aby priviedla followerov ešte ďalším ľuďom. Tu už aj moja fanúšička bola trochu naštvaná a už napísala, že hotovo, ale poslední podmienku už sem splnila. Mimochodom, tie odpovede boli stále automatizované. Boli úplne rovnaké. Boli úplne stejné. Každú chvíľu. Najlepšie ale je, že po niekoľkých dňoch ten účet odhalení gamera napísal nasledovné: nebudú teď slibovať žiadnu fotku, ale biežte prosím hlasovať pro toho dole, prosím. Áno, žiadnou fotku nemám, je to skem, priznám, sem ubožák, že to dělám, brzo túto stránku zmažu a ešte predtým odešlu hromadnú správu všem, že sa omlouvam. No jasne, nepošle ani hovno, jo, proste jeden, ty vole. Už chceš, tak ti za to dám třeba likes na všetky fotky plus zdieľam tvoj profil a dám taky až te sleduj, what? Tak prosím, dej hlas pro toho dole. Takže samozrejme, že tieto Instagramové účty sú ském, more! Nie, okej, seriózne. Je to fake, je to ském a podvod len kvôli tomu. Ale ono sú docela jednoduchý dva dôvody, proč tohle lidi dělají, jo. Jednak je ten, že tam nafarmej nejaký docela solidní followery a potom si ten účet přejmenujú, třeba na nejakou meme stránku nebo osobní profil, a buď to jako mají nejakou fakt iluzi toho, že tam pofarmí nejaký spolupráce a nebo prostě pro svůj dobrý pocit, že mají hodně followerů. To, že ty followy, který tam takhle na grandě, jsou absolutně irrelevantní a že jim v ničem nepomůžou, to těm lidem jako nevysvětlíte. Protože takhle neorganický followery jsou vám úplně jako k hovnu, protože vaše dosahy na příspěvcích a storyčkách budou úplně jako ohovně. A jediný, co budete mít, je nějaký prostě totálně nepřesný číslo followerů. A ono vám to jako ve finále vůbec v ničem nepomůže. Abyste dali follow. Tomis, no, třeba něco jako Tomis. Veľa ľuďom, ktorých ani nepoznáte. A aj mimo tento profil, keď mi odpísali ostatné stránky a... A navíc, Instagram proti tomuhle, napríklad, když sa tohle dělá v soutěžích, tak Instagram, mám pocit, začal dělat to, že ono, když takhle hromadně po někom chcete, aby dal follow na tenhle a tenhle účet, tak ono to tomu účtu může jako docela dost... algoritmus. Nevím teda, jak moc je tohle oficiální, ale vím, že na některých účtech se tohle jako stalo. A mám pocit, že Instagram něco takového dělá, ale to neberte jako nějaký 100% fakt. Fotku gamera jsem dostal, bol to fake. Doslova, kdyby se aspoň dali tu práci s tím vyfotoshopovat gamerovo a studio do toho pozadí, kdyby se alespoň dali tu práci s tím tam aspoň dát tu pravý pozadí, oni tam prostě dají úplně jakou nejvíce random fotku, ty vole, to ti prostě jeme. Já totiž gamera poznám v reále a toto nie je ani zďaleka jeho výzor. Niektoré stránky dokonca hovoria, že oni sami si nie sú istí, či to gamer je. Takže tieto účty sa zakladajú na veľkej zvedavosti detí. Tieto deti si ale neuvedomujú, že účty, ktoré musia dať podľa podmienok follow, sú väčšinou ďalší skemery, ktorí len kvôli tomu, že majú veľa followerov, získavajú dôveru u ľudí. Áno, a to je ešte ďalší dôvod, ktorý sa poďme zmínit. Dá sa tak možná jediná ako pozitívna časť pro tie účty, že když máte dosť followerů, tak dosť lehce sa na to bejtej deti. Že deti, když vidí, že máte prostě nejaký dobrý čísla, tak majú väčší tendenci vám veriť, což je strašne ako nechutný. A robia fake súťaže, alebo predávajú kradnuté veci v predraženej hodnote. Alebo sa stáva, že tieto stránky získajú veľa followerov a následne si účet premenujú na svoj osobný profil a flexia... Ty vole, chill. ...sledujúcich. Alebo to potom využívajú na ďalšie skémy. Aj keď si to v podstate vybudovali na menej... Krádež 3 hard, ne asi. V tomto prípade je fake aj screenshot, ktorý má údajne gamera vydierať, že niekto vlastne jeho reálnu fotku. A toto krátke video malo len poukázať na
na to, že všetky tieto stránky na Instagrame, ktoré si pýtajú follow alebo správu pri youtuberských fotkách, holkách, adresách, sú fake. Sú falošné a hlavný cieľ týchto ľudí je získať followerov. Pretože dajme tomu ten 5000 followerový Instagramový účet napísal, že za každému ospravedlnenie a za chvíľu ten účet zruší, aj po 2 mesiacoch stále skemuje ľudí a propaguje svoj účet. A na to, aby sa nemuseli ľudia sťažovať, vypína si u svojich príspevkov komentáre. Aj keď sú na tieto účty aj recenzie u niekoho iného. A výsledok je fake. Najlepšie je takéto stránky hneď nahlásiť a vyhýbať sa. Prečo tam je presne 8 minút? Ty vole, protože Moon taky potrebuje niečo žrát, ty vole. Ach jo, ty vole. Aj tak, kopu týchto stránok aj tak veľký úspech neskytalo, aj sa nám to potvrdilo ich neaktivitou. Takže je lepšie venovať sa niečomu lepšiemu, prospešnejšiemu, ano. Ako získať followerov na týchto podvodoch. Keď sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať palec hore, určite odber, môj merch nájdete na moonomerch.sk a ja sa budem tešiť u ďalšie videa. Zatiaľ. To bolo docela zaujímavé video. Ale vždycky, keď vám píše nejaká stránka, ktorá má ako v názvu iného youtubera, tak tomu nikdy nevierte, jo. Jednak pravý youtuber by vám skoro nikdy sám od sebe ako nenapsal, abyste vyhráli nejakou soutěž, ale to i tak se ujistit za tím, že si fakt overte se to ten pravý profil, protože pojmenovat se tak může úplně každej. Takže bacha na to, no, bacha na to. A naštěstí většina lidí na to nenaletí, ale pořád to malý procento lidí, co tomu prostě věří z nějakého důvodu. Tak též to nechápu.